Triatlonová kavárna. Podcast o dění v českém triatlonovém rybníčku. Uvádějí Lukáš Kočař a Pavel Vol. Enjoy. Počítání. Čau Pavle. Čau Lukáši a čau Ondro. A čau posluchači naší triatlonové kavárny. Dneska máme tady speciál po Sun Peltonu, kde já jsem jediný, co dneska nezávodil. Tímto borcům gratuluji a vítám tady i Ondru Kuba, který zase dokázal nemožné a z 28. místa po plavání to dotáhl až na 3., což je úplně jako... to je výkonnost sama longa, dejme tomu v těch závodech, jo. Takže Ondro, děkujem, že jsi tady. A ještě než začneme, tak musíme poděkovat našemu partnerovi, což je Swimaholik, největší česká speciálka zabývající se plaveckými potřebami a pomůckami. Myslím si, že naši posluchači rádi využijí i náš slevový kód Trikava 10. A my jdeme už na... No. Což samozřejmě, Ondro, kdybys taky potřeboval nějaký pomůcky, tak když tak se ozvi. Mě by to velmi pomohlo. Jak jsi na tom vlastně s plaváním teďka? Tak akože neutopím sa v tej vode, ale na ten prvý balík stále dostrácam, no. Ale to jsem nemyslel, já jsem spíš myslel, jako, jaký máš obecně vztah, no. Jestli vlastně jako se těšíš na ty plavecké tréninky a chodíš s nějakou skupinou, nebo jak vlastně trénuješ plavání? Plávem s klubom, tam, kde súťažím. Mávam to plávanie tak 4 až 5 krát za týždeň, väčšinou tu hodinu a pol. Niekedy mám aj dvojhodinový tréning plavecký. A čo sa týka nejakej chuti, nechuti, tak občas ma to baví. Niekedy v zime som aj mal nejakú tendenciu, že to skúšať a tak. A potom prídu takéto preteky a proste akokoľvek sa snažím, tak stále mám nejakú tú hranu toho času na 100 metrov a ja proste neviem ísť cestou. Akože môžem sa snažiť akokoľvek chcem trénovať, plávať. Cítim sa komfortnejšie na nadanom tempe, ale už cez neho proste neviem sa dostať. Čo ma akože veľmi mrzí, lebo keď to tak poviem, že viem sa natrénovať na to, aby som bežal desinu za 30 minút čistú a ja nie som schopný plávať stovku pod 1.10 pravidelne v intervaloch, že proste, že to je pre mňa to je nepochopiteľné, jak je to ťažké to plávanie v rámci tej techniky, že proste cíti tú vodu a tak. Ja na tom bicykli som schopný bicyklovať s chalanmi, o ktorých sa mi ani nesníva a proste v tej vode to je úplná zúfalosť pre mňa. Akože pre mňa to plávanie je strašné utrpenie. Ja keď aj plávem na pretekoch, tak ja odpočítavam každú minútu, aby som sa dostal z tej vody a potom vlastne pre mňa začínajú preteky. Proste pre mňa tá prvá disciplína je to nejako prežiť, uvisieť niekomu, kto je o trošičku rýchlejší na nohách a potom to začína, no. Tak pojďme možná rovnou jako skočit k tomu dnešnímu pozávodnímu reportu. Jak se teda pro tebe vyvíjelo plavání? Já jsem vlastně startoval úplně tam z pravé strany, protože já tohle hrozně nemám rád, jo. Když máš první boj 200 metrů, a je tam křivě daná prostě startovní plošina, takže jedna část prostě, nebo napravo to měli minimálně o 3 metry kratší, než prostě ti borci nalevo, jako. Áno, takže já jsem chtěl do druhé řady a skočil jsem hnedka za těma prostě, co byli jako nejblíž vlastně k té bojce. Tak kde startoval jsi ty, jak se to vlastně vyvíjelo od začátku? No ja som bol v tej skupine, ktorá bola úplne vpredu. Ja som bol možno 3., 4. od kraja vpravo. A kvázi pre mňa to je zase také, že ja tam skočím 100 metrov, bojujem, proste nejakí chalani idú cezo mňa a potom, keď sa to ukludnilo za tou prvou bojkou, tak som si našiel svoje tempo. Hele Ondro, nějak se nám to seká, prosím tě. Teď se nám Zkus to ještě jednou, nevím jestli 2-1, tak klapka. Posouváme se o 24 hodin později, protože včera bohužel Ondra natáčel z karavanu, úvodní 2-3 minuty byly dobrý, ale pak se tam podstatně zhoršil signál, takže jsme to museli přerušit. Ale vlastně jsme dobře udělali, protože máme dneska úplně aktuální jednu zajímavost, nebo vlastně událost Ondrovu, kterou potom probereme teďka po závodním reportě. Prvně bych možná ještě probral ten závod, Ondro, ten nedělní. A potom se budeme věnovat tomu, že vlastně teďka v sobotu tak budeš startovat na závodě T100 v San Francisku, takže to je neuvěřitelná věc. Takže to je úplná novinka teď. Asi 3-4 hodiny stará? Asi áno, no. Okolo 3. mi písali, že mi udelujú divokú kartu.
Hustý, určitě k tomu mám pár dotazů, co mě jako zajímá, ale pojďme ještě k tomu závodu. Já jsem vlastně zmiňoval, pojďme vlastně otevřít úplně od plavání, že mě trošku štvalo, že tam byla ta šikmá plošina, že někteří to měli nějakým způsobem trošku kratší. Já jsem startoval vlastně z druhé řady a ty jsi říkal, že jsi teda byl v té první řadě, Ondro. Takže ty jsi jakoby se nějakým způsobem potom propadal, protože já jsem se tam potom ocitl asi po 100 metrech v takové nějaké druhé lajně a víceméně já ještě s nějakýma dalšíma 2 lidma se to odpojilo, no? Že nám ta první skupina odplavala, zhruba 10 lidí tam bylo. Tak kde jsi byl v té chvíli ty, nebo dokážeš to odhadnout? Tak ako podľa mňa, ja som bol po tú prvú bojku kvázi, tak som bol vlastne v takej tej hlavnej skupine, ale úplne že na chvoste. A vlastne podľa mňa tam je 250-300 metrov tá prvá bojka. Tak tam sa to úplne tak, že upchalo, jak sa to tam točilo tých 90 stupňov a vlastne tam sa to tak začalo naťahovať do takého úplne dlhého hadíka a tam už som videl, že už sa začali tvoriť skupinky a ja som kvázi bol s nejakými 3-4 chalanmi a vlastne s tými som plával celú dobu a nemyslím si, že by nás už niekto nejak extrémne veľa obehoval alebo takto a vlastne tam som bol. Takže ja už som sa potom vážne nejako neprepadával. Ja som sa kvázi prepadal hneď na začiatku a už som to potom tam držal. Okay. Takže taková menší skupinka to byla. Áno. 28. místo po plavání, jestli som koukal dobře. Áno. Vlastne tam by som povedal, že kvázi mohol som byť od nejakého 23. do nejakého 24. miesta, 25. Lebo vlastne keď sme skákali do toho druhého jazera, tak som videl, že sme 3-4 a ja som bol kvázi úplne ten posledný z tých 4-5 ľudí, čo sme tam boli. A vlastne v tej mojej skupine, tých 4-5 ľudí, na konci toho druhého jazera bol aj chalanisko, ktorý skončil druhý, ten Will Draper. Takže ten išiel tiež akože riadny progres v rámci toho celého tých celých pretekov. Jo. Na toho se určitě potom chci ptát jako na té cyklistice, protože vím, že oni potom vlastně na nějakým tom 30. kilometru předjížděl jako první. Áno. Toho jsem vlastně nebyl schopný jako ani se dostat do té zóny potom těch 20 metrů, nebo 25, víš? No to vlastne... sme nevedeli ani my s Weissom sa ho udržať. Akože, keď nám utekol, tak som kvázi ja ešte obehol toho Michaela Weissa a snažil som sa s ním vydržať, ale to bolo 380 W a vlastne to svetielko, ktoré ti signalizuje, že si za ním 25 metrov, to oranžové, mi už ani nesvietilo, takže som vedel, že mi postupne uteká a naozaj, že som točil 380 pomaly 400 W. No. Ale já jsem to měl vlastně úplně stejně, že mě vůbec jako neblikalo u něho to světýlko, já jsem nechytl jako těch 20-25 metrů, ale myslím si, že on prostě jel jako tady v tomhle super takticky, že prostě když někoho předjížděl, tak zrychlil, že jo? Takže vy, když jste mě předjížděli vlastně s Mikim, tak jste jeli pořád nějaký, mně přijde konstantní tempo, že vlastně ty áno. Ja som sa to vlastne snažil nejako rozumne držať, lebo som vedel, že ja na tom kopci práve, že chcem zrýchliť. Tam sa mi vlastne to aj podarilo. Ondro, okay, ale ještě vraťme se k tomu plavání, možná rychle. Pro mě možná jeden z takových nejhorších zážitků, tak byl potom ten seběh mezi těma 2 jezerama po tom asfaltu. Áno. Kdy jsem měl úplně zmrzlý nohy a teďka jsem tam běžel prostě 20, že jo, po tom asfaltu. Jsem si říkal, tak tady si strhnu fakt jako šlapku a musím teda říct, že tam mám jako jeden pořádnej škrábanec, že mi to Ja nemám našťastie, ale tiež som mal pocit taký, že mi akože horia chodidla od spodku, že podľa mňa som si párkrát myslel, že mám strhnutú už kožu úplne, že do živého. A našťastie to bol len taký akože zlý pocit, ale podľa mňa tam je najhoršie to, že vlastne ty z tej vody vyjdeš, máš úplne zmrznuté nohy, necítiš si ich, zrazu sa musíš rozbehnúť, bol tam ten drevený most, tam sú také priečky, ako kvázi kolmo, cez ktoré my bežíme a už to bolo nepríjemné a čudujem sa, že z toho mosta do toho jazera je to celý čas takmer dole kopcom, a není tam koberec. Je to tam proste naozaj, že ten hrubý, drsný a betón, není to ani asfalt a naozaj je to veľmi nepríjemné na tie nohy. Přesně tak. Co ty, Pavle, máš nějaký zážitky takhle z Loňska taky, protože tam bývá asi většinou jako studená voda. No hele, takhle je to tam vždycky, ten přeběh to je to samé, prostě vždycky běžíš po tom asfaltu a bolí tě z toho nohy. Každopádně asi jako vždycky byla teplejší voda, než jste měli letos, podle mě, protože... Ja si myslím, že práve, že paradoxne minulý rok som tam prišiel s neoprénom a volal som rodičom, ktorí išli kvázi až neskôr, že aby sa zastavili u nás doma v Bratislave a zobrali mi ešte swimskin, lebo som ho ani nemal nabalený
A minulý rok sa tam akože na tej pro briefingu vyhrážali aj s Winskinom. Takže to bylo podstatně Minulý rok tá voda bola veľmi na hrane. Takže letos jste to musel mít jako dost studené. Kolik to mělo stupňů? Hlavně hodinky měřili jako den před závodem 15 stupňů. Oni nakonec oficiální teplota byla, myslím, 16,8, něco takového. Ale myslím si, že to mělo lehce pod 16 spíš. To je studené, to je hodně studené. No a ale určitě nebyla studenejšia ako v Šamoríne. Jo, tam to bývá ještě podstatně studenější. No, tam sme mali teraz podľa mňa necelých 14 stupňov a vonku bolo 6. Aha. Já jsem koukal na cyklistiku a ty jsi teda chytl Mickey Weiss trainu, jo, že jsi tam byl, já jsem viděl nějaké fotky z dálnice a ty jsi tam byl asi druhý, třetí za Mickey Weissem, takové jako v skupince, takže se to tam sjížděli postupně. Áno. A ten Mickey má hroznou výhodu, on je takový jako specifický ve všem, ale on běhá v tretrách, jo, on naskakuje na kole, takže on vlastně, to mi udělal i loni v Sampelnu, to byl důvod, proč jsem ho vůbec nezachytil, protože on běží v tretrách, naskočí na kolo, nic nezapíná a rovnou zalehne do hrazdy a od prvních metrů dupe a jede. Jo, takže on má hrozně rychle ty starty vždycky. Hele, to právě nevím, Pavle, protože já jsem s ním přímo vylízal z vody, že jo, nebo on byl mě v nohách vlastně. A asi jsem měl jako o něco rychlejší depo a tím, že si myslím, že běžel hrozně pomalu, protože ten přeběh je tam šíleně dlouhej, tak já jsem musel naskakovat třeba 10-15 vteřin jako před ním a vlastně už jsem ho potom vůbec jako neviděl, jo? Že si myslím, že jsem jel rychleji po té dálnici a i ten první kopec, no? Že oni mě potom dojížděli vlastně až na tom dalším jako rovným úseku kluci, no. Ale ty s Ondro teda Mikyho dojel jakoby na té dálnici úvodní. Áno, vlastne pri nábehu na diaľnicu v tej slučke, kvázi klasický ten pripojovací pruh, tak už som bol nejakých 1-2 chalanov ako kvázi za ním, že už som bol v tom háku akože. A po tej diaľnici som išiel, kvázi on išiel prvý, Wildraper išiel druhý, ja som bol tretí, vlastne takto sme išli. A vlastne ten prvý kopec sme ešte išli takto trojica spolu, tam sme poodpárali nejakých chalanov, čo sme dobehli na diaľnici v tom prvom kopci a vlastne v zjazde sme ostali len my 3, 4 a potom sme zase nejakých ľudí dobiehali a pridávali sa k nám a potom sme vlastne dobiehali a dobehli sme aj teba. No a ten Draper teda, ten jako, kdy se dostal jako před vás vlastně a začal vám ujíždět? Vlastne na tej rýchlostnej ceste, ako keď zídeš dole z tých viníc, ten prvý zjazd, po tom prvom kopci, tam čo sú také tie viničky a tak, čo tam je trošku kulkaté, potom vlastne ideš ako keby na tú rýchlostnú cestu, tiež znova sa ako keby pripájaš, cez taký prípajak jak diaľničný, tak vlastne tam nám začal postupne utekať. Jo. No jak on mě potom předjížděl, že 3 kilometry potom zhruba a vy nějaký další kilák jako potom, že to jste měli ještě jako malou ztrátu na něj relativně. Áno, ja som ho dlho som ho videl ako kvázi pred sebou, takže 20-30 sekúnd, 40 sekúnd, takže on na mne utekal výrazne, ale akože postupne a stále, hej, že proste on išiel nejaké konštantné tempo tiež a proste bolo vyššie, no, než čo sme boli schopní my. Každopádně možná trošku škoda, no, protože on nakonec skončil druhý, že jo, myslím si, že kdybys to s ním jako vydržel minimálně po ten kopec, tak potom už bys s ním dojel do depa a asi bys vybojoval prostě ještě o stupeň jako lepší umístění. Akože bežal sa mi zdá, že pomalšie ako ja, ale áno, no, akože to tempo, ktoré nastolilo na tej cyklistike som nebol schopný akože akceptovať. On jako má super aerodynamiku, co jsem viděl, no, že tam byl fakt schovaný jako krásně. A přesně tam ten úsek pod ten vlastně hlavní kopec. On aj tam dosť o tom hovoril, že kvázi on do toho strašne veľa akože investoval, že on kvázi stále jazdí na tom servele, keď sa nemýlim, tak je to P5 alebo také niečo. On má kvázi ešte stále klasické brzdy, že nemá kotúčové a proste má takú tú Ekoj veľkú obrovskú príľubu zase, jak momentálne teraz jazdíme všetci, vyzeráme jak ufonci, že neviem kam toto smeruje. Mne sa to nepáči, že keď idem na tréning náhodou v cyklistickej časokárskej príľube, že chcem niečo trošku potrénovať s tým krkom, aby som proste vedel vydržať, tak sa hanbím ísť cez mesto. No ale tak bohužiaľ. No a hovoril, že strašne veľa na tom zapracoval, proste on na tom bicykli doslova leží v tej aeropolohe a ani sa nepohne, ako on tam je tam brutálny. Ale koukám na jeho videa teď, on měl dokonce kozu na kotoučích, posledním Sampelnu, co jel, a teď ji vlastně přesedl zpátky na rávkový brzdy.
Jo? Áno, on povedal, že vlastne, ja som ho počul, keď sa tam rozprával s Vajsom po pretekoch, sme tam ešte stáli akože kvázi v tom cieľovom priestore všetci spolu, lebo však sme čakali na to flower ceremony, tak hovoril, že kvázi ani nechce nejako riešiť kozu, alebo teda časovkársky bicykel s kotúčovými brzdami, lebo povedal, že proste je to ťažšie, a aj tak na tých pretekoch nebrzdí, že proste on, čo vidí, že časovkársky bicykel na kotúčoch má výhodu jedine v tréningu, že keď ti vybehne auto alebo niečo a potrebuješ núdzovo proste brzdiť. Ale inak na tých pretekoch, že aj tuto v tých zjazdoch, že pokiaľ není mokro a si rozumný, že proste to niekde nezahučíš, že poznáš trošku tú trať, tak proste stále si vie s tými ráfikovými brzdami normálne pribrzdiť. S tím souhlasím. Jo, to je asi pravda, no. Zas prostě ocenit jako takový to bezpečí při tom tréninku taky jako není od věci, no. No však minuloročný víťaz to vie asi povedať, ktorého zrazilo podľa mňa 2-3 týždne dozadu auto. Vlastne ten chalan, ktorý vyhral minulý rok, tak momentálne leží doma so zlomenou stehennou kosťou a zdá sa mi, že ho má zlomenú rovno v tom kolennom klbe, že kvázi mu to ide cez koleno, ta zlomenina. Nepříjemný, no. Ondro, mě ještě zajímá, kolik si jel vatů na kole? Jestli se nám s tím pochlubíš, nebo... Čo? Môžem sa pozrieť, ale myslím si, že ten normalizovaný výkon bol okolo 330-340 W. A vážíš? Momentálne nejakých 70, podľa mňa v deň preteku tak 73. 73, to je slušné. 330 děleno 73 a máme waty na kilo. Ale to sú normalizované. No. Akože v tom kopci som išiel akože dosť cez kvázi okolo hrany, tam som to točil v tých najťažších úsekoch, lebo kvázi už som nemal ani prevody, tak tam som išiel cez 400 W, ale kvázi dá sa povedať, že ten kopec som išiel niekde medzi 390 až 400 W. Som vlastne ten druhý je delší, jo. Ako? Ten druhý je delší. Ten kopec. Áno, ten dlhý, hej. 390 až 400 W, to je docela masakr. Dole pod kopcom som do seba buchol jeden Martin, ten menší, a vlastne hore kúsok za kopcom, keď sa to zrovna, tak som ešte dával jeden znova kofeínový, aby som kvázi to vykompenzoval. A vlastne momentálne už jazdím na tej časovke tak, že mám v plutve, v tej zadu, lebo však mám ten special, čo má vzadu ten rezervoár na vodu, tak tam som mal kvázi len Marteny, ako tie 320-ky. To som mal tak asi zhruba polovicu vypitú a vlastne pod kopcom som dopil fľašku, čo som mal, vylial som zvyšok všetko, čo sa dalo, proste aby som bol čo najľahší. A hore na kopci je občerstvovačka, takže som vedel, že tam si znova doplním čistú vodu, respektíve som sa napil z jonťaku a to som zahodil. Já jsem tohle chtěl zmínit, no, že pod tím kopcem vlastně jel tam první Mickey Weiss, ty jel za ním a já jsem jel v té chvíli třetí. A když začínal ten kopec, tak si říkám, tyjo, co tam ten Ondra dělá? Ty jsi tam jako vylíval z bidonu prostě zbytek vody pod kopcem. Áno. To si trošku smál. To bolo najľahší, no. No a úplně podvědomě jsem tak šahal jako do kapsy zadní, že bych si to vyfotil, víš, ale já samozřejmě při závodě jsem musel neměl mobil. Akože není som najťažší, ako podľa mňa ten Weiss má o dosť kil viacej, ale akože áno, snažil som sa aj ja ušetriť, kde sa dalo, no. No a ty jsi teda, Ondro, potom ho někdy v první třetině jako předjížděl a vlastně si chtěl jako by mu ujet, nebo nastupoval z trochu. Áno, asi môžem povedať, že to isté ako minulý rok, vlastne tam som tiež takisto, že vlastne v tom kopci som sa im vzdialil celej tej skupine, čo tam bola minulý rok a zrazu som videl pri sebe kameru, akože motorku s kamerou a že ma natáčali, tak mi bolo jasné, že som prvý alebo niekde, ale až potom vlastne v druhom DP som zistil vlastne, že som tretí a druhý je kúsok odo mňa, takže tento rok mi bolo jasné, že nie som prvý, druhý ani tretí, lebo proste tam nikto nebol. A toto je podľa mňa taká škoda tých našich pretekov, že kvázi, no ja som vôbec netušil, že kde som. Až kým som nedošiel do depa druhého, kde mi ocino môj, ktorý tam bol, kričal, že som teda 7. a že 6. je Florian a že mám 30 sekúnd stratu na neho, alebo tak, akože proste ja som dovtedy vôbec netušil, či som 15., 10., 5. alebo naozaj z tej vody som vybehol, obiehal som dosť ľudí, aj v depe som dosť ľudí obehol, aj na cyklistike a proste naozaj, že nemal som vôbec prehľad.
To je trošku pravda, no já vlastně taky jsem jako vůbec netušil, kde se pohybuju. Jenom je dokončím ještě můj nějaký jako takový krátký pozávodní report, protože určitě je zajímavější, když potom nám povíš, jako, jak se vyvíjel potom ten boj o tvoje pódium, než o mít třeba nějaký 11. místo, kde jsem nakonec skončil. Tak já v tom kopci, byla to možná trošku škoda, no, já jsem nejel s tebou, protože já jsem si říkal, že ten Mickey Weiss přece tě nemůže jako odpojit, víš, že jsem si říkal, že prostě buď to udrží, nebo potom tě sjedeme těch 10 vteřin, co najedeš jako z toho kopce dolů. No a on ti tam nechal třeba 20 vteřin prostě díru, no a potom nahoře před tou občerstvovačkou najednou zastavil a nevím, jestli si tam něco spravoval, ale že jsem se tam zase ocitl úplně sám, jo, takže vlastně už jsem si tě nedokázal jako docvaknout, no, že už tam byla... Že jsem ani nevěděl, že tam stál, že se něco stalo? No, něco se tam spravoval a nevím, jestli jako, že tě spadlej neměl, no, ale něco mu tam určitě vadilo trošku, no. Zapínal motorček. Nevím. No ale stejně možná bych se ještě víc vystřílel na běh, takže bych zaběhl ještě o něco hůř, no. Ale pojď teda možná nám popsat ten běh, no, když se vlastně nakonec dostal až na tu třetí pozici. Akože to bolo akože pre mňa niečo úžasné, asi keď som vybiehal teda 7. a mal som povedané, respektíve dostal som informáciu, že nejakých 30 sekúnd predo mňou je 6, že tam je ten Florian Angert, čo som povedal, že akože s ním ísť, tak by to akože pre mňa bolo splnený sen. Tak vlastne toho som dobehol v rámci prvého koliečka v prvej polovici, vlastne v tom malom háčiku, čo sa ide ako keby cez ten most. Tak vlastne tam som ho už dobehol a obehol a potom vlastne skoro celé to prvé jedno koliečko, až kvázi keď ideš znova okolo cieľa, som išiel nejak stabilne, si hovorím, že top 6, že brutál dobrý výsledok, že to sa ráta, že akože po tom, čo sa mi stalo v tom Šamoríne, že akože že super. Tak vlastne na konci teda prvého kola som dostal informáciu, že 3., 4., 5., že sú veľmi blízko pri sebe a že ten, čo je tretí, že toho za chvíľku obehnú a že strašne vykapáva a že zvyšní dvaja, že tiež akože nebežia moc rýchlo. Tak vlastne na konci znova predtým, ako sa prechádza na druhú stranu rieky v druhom kole, som už dobehol 5., 4. a 3. som obiehal v centre, jak sú tie občerstovačky, kde je tá dlhá rovina okolo tej radnice. Takže asi 4 kiláky před cílem zhruba. Povedal by som, že 5 kilometrov pred cieľom som ho obiehal, hej. A kvázi on ešte na tej občerstovačke smerom do centra, bol ešte predo mňou a akože nechcem to povedať, že to aj skúsil zachytiť, keď som išiel okolo neho, ale ja som ho obiehal, ja som mal na hodníkach som mal tempo okolo 3:10, 3:15 a kvázi on po 20 metroch tam nebol, no, tak poviem. Že akože proste a bolo mi povedané potom v cieli, že sa dosť rozčuloval, no akože nebol asi nadšený. Hlavne pre mňa bola dobrá motivácia, že vlastne ja už som fakt, že aj dá sa povedať, že trpel na tom behu po tej ceste naspäť od nejakého toho 12. kilometra, ale tým, že som videl pred sebou jeho, že on mal takú tú oranžový trisuit, že bolo vidno tie ramená a videl som, že pred sebou má bicykel, tak mi bolo jasné, že musí to byť niekto, kto je na pódiu, že je to tretí, takže bol taký dosť viditeľný, tak som proste sa zmačkol a som to stiahol, no. Že to bolo také. No, každopádně jako další super výsledek. Ty jsi vlastně už letos zajel stříbrnou placku na, to byl, že jo, to mistrovství světa, nějaký střední duatlon, že jo, kde už si mistrovství světa asi z roku 2023, nebo když jsi tam vyhrál? V 22. som vyhral, áno, vo Vyborgu, to bolo v Dánsku. Potom rok na to som nešiel, nič také, alebo teraz si nepamätám, že či ani nebolo, ako keby majstrovstvá sveta, alebo tak v 23. A v 24. som bol druhý a teraz som bol znova druhý. Ale v 24. sa opravím, boli majstrovstvá Európy. Jo. Neboli majstrovstvá sveta. Každopádně, můžu ještě, Pavel, promiň, já jsem se díval právě letos to Vyborku, tak ty jsi tam rozbíhal první desítku fakt 31:10, něco takového. Pamatuješ si, kolik jsi rozbíhal, když jsi tam tehdy vyhrál? Protože já jsem přesvědčený, že jsi tam běžel jako vlastně výrazně pomalej. Áno. To môžem povedať, to manželka moja má dodnes akože takú normálne, že nočnú moru z tohto, no vlastne my sme došli prvýkrát na také preteky, že sme boli sme spolu, prvýkrát som štartoval na nejakom takomto duatlone, že 10, 60, 10
a po prvom koliečku, že prešli prvý, prešli druhý balík a ja som vlastne, to si pamätám, na cyklistiku som vyrážal s minútovou stratou na prvých. Takže vlastne oni bežali okolo 31-30, alebo tak sa tedy bežalo, tam to bolo také viacej zvlnené. A ja som vlastne vybiehal posledný alebo predposledný z depa vlastne na tú cyklistiku. Ale zase takto, oni sú väčšinou, tam sú brutálni bežci, oni veľa z nich má zabehnutú desinu po 30 minút, ale na tom bicykli nejedú tak, ako sme zvyknutí, možno my na tom triatlone alebo tak. Takže vlastne ja som na nejakom 15. kilometri bol v prvom balíku a som im začal nastupovať. A vtedy ma nepoznal ani ten, čo to vyhral teraz posledné 2 roky po sebe, tak je vlastne vo Výborgu 22. som ho obehol. Ale tam sa stalo to, že on ma nepoznal, oni ma pustili a ja som došiel do prvého depa a mal som nejakých 30 sekúnd náskok. Takže on vlastne tých 30 sekúnd musel stiahnuť a potom vlastne už som to s ním ja vydržal. Lebo on sa unavil. A on mi potom aj hovoril, ten Jern, že chytal krče strašne do hamstringov. No a ja som mu vtedy utiekol o pár sekúnd, možno 5-10 sekúnd na nejakom poslednom kopci, akože ono to tam bolo kopcovité, tak ja som mu tam vtedy utiekol. Toto už momentálne túto chybu nerobí. Vždycky ma visí na tom bicykli aj teraz, keď som pozeral vlastne spätne záznam, lebo však pozerali to aj iní ľudia a mi písali, že strašne ma hákovali, tak držali tam zubami nechtami za mnou, lebo vedel, že proste keď ma nechá, tak aby ma dobehol, sa vybucha na tom behu a ja už to s ním udržím. No len on vždycky z toho depa vybehne strašne rýchlo, on si urobí 100-200 metrový náskok a už to potom drží ten jeden. No já jsem spíš tady tímhle chtěl trošku poukázat na to, že vlastně ta tvoje výkonnost se aj za ty poslední 3 roky, kdy jsi teda byl mistr světa jako tady ve středním duatlonu, tak se pořád jako výrazně zlepšuje, že pořád jako... Ještě to plavání, no, a myslím si, že máš na to dostat prostě kontrakt v té sérii T100, no. Uvidíme. Takže počkej, letos Vyborg a vlastne minulý týden si jel Vyborg bol v Dánsku a teraz to býva asi 2 roky po sebe, to bolo Alsdorfe. Tak. Aha, jo, promiň. Chtěl jsem ještě se dostat k tomu Šamorínu minulý týden, který jsi vlastně nedokončil nakonec. Ty jsi mě to popisoval před závodem, že jsi dostal penaltu a vlastně jsi nedokončil, proč jsi nakonec jako nedoběhl teda? Nebo můžeš nám případně přiblížit, jako kde jsi nakonec zabalil nebo kde skončil? Pravdepodobne, tak akože zabaliť som to zabalil na behu na nejakom 2,5 kilometri, ale keď sa na to teraz spätne pozerám, tak podľa mňa som to zabalil vtedy, keď mi rozhodca ukázal tú modrú kartu. Proste ja som si to strašne veľa v hlave prehrával, že vlastne čo sa stalo, pretože ja by som to tak povedal, že ja som ten závod zabalil z toho dôvodu, že mi to strašne vyhovovalo, že skrátili plávanie. Ja som bol v zrazu, tým, že sa plávalo len 750 metrov. Ja som vlastne z depa vychádzal s 30-40 sekundovou stratou na tých prvých. Takže to bol pre mňa brutálny, nazvem to, šok. A ja som zrazu bol v takom balíku, o ktorom sa mi nikdy nesnívalo v tom Šamoríne. No a keď som bol na 5. 6. pozícii a zrazu som dostal 2 minúty penalty, tak pre mňa to bol koniec. Proste tam pre mňa zhasli tie nádeje na nejaký dobrý výsledok. No a vlastne ja som po bicykli si odstál tie 2 minúty, kedy mi ešte aj rozhodcovia, nechcem povedať, že uškodili, ale akože nepomohli mi, pretože som ostal stať v penalty boxe, kde mi zakázali si dať gel, ktorý som mal na bicykli, že proste, že ja tam nemôžem jesť, čo som sa tam s nimi hádal, že proste to vôbec nie je pravda. Ale hovoril som, že dobre, nehádam sa s vami, ja nepotrebujem byť diskvalifikovaný kvôli tomuto, ja si ho nedám, ale že ja vám tvrdím, že mám pravdu, no tak bohužiaľ. No, vybehol som na ten beh a proste keď mi povedali zase, že som 15. a že strácam minútu a pol na prvú desinu, tak proste pre mňa to nebolo povzbudenie, ale pre mňa to bolo akože úplne také zarezanie, že proste ja viem, že som bol 5. a zrazu sa tam idem proste bojovať o tú prvú vôbec desinu, no tak akože pre mňa to bolo. Plus ešte tam bola tá vidina toho, že týždeň na to mám ďalšie preteky. Jo. Přesně k tomu jsem se chtěl dostat, že vlastně nakonec to byl jako si myslím super trénink, takový rozjezdový teďka s ohledem tady na ten Sam Pelton, kde jsi teda zajel prostě medaili.
No, tak akože našťastie sa to podarilo, akože keby, aj asi možno aj keby som bol tej 6., 5., 7., tak by to bol dobrý výsledok, akože ono sa na to pozerá úplne inak, keď človek skončí tretí a si povie, že 6., že nič moc, ale podľa mňa však ty sám vieš povedať, že v tých našich podmienkach, kde sa momentálne hýbeme my alebo takto, že tá prvá 6., prvá 10. je akože fakt úspech. Jo, to určitě, souhlasím. Hele, ještě k té penaltě, ty jsi mě to popisoval, jak se to stalo vlastně, že tě předjížděli dva kluci, že jo, taky tam bylo 20 metrů. Áno. A na těch 20 metrů, než vlastně tě předjedou, jo, jakmile tě začnou nasávat ještě, tak vlastně ty bys musel úplně polevit, aby prostě si z těch 20 metrů nechal. Že to je vlastne hrozne ako zákeřná distanca. V tej chvíli to bolo tak, že by som musel doslova brzdiť, pretože sa ani moc nešlo, lebo sa zatáčalo dvakrát. Sa tam robil taká malá slúčka cez takú dedinu, lebo sa tam prerábal most, ale o to nejde. Tam sa pribrzdilo proste a ja to tvrdím. Ja viem, že som bol v háku, že som bol v 20 metroch, lenže ono aj niekedy ten rozhodca musí snieš zdvihnúť hlavu a pozrieť sa, že Ježiš, ten tam je v 20 metroch, ale ono sa to proste sa to deje v tom balíku, že je tam nejaká dynamika a preto hovorím, že napríklad teraz, keď sme mali tie range radary, tak to bola brutálna vec. Ja som videl oranžové svetlo, ja som vedel, že som dobré, pokiaľ mi nesvieti modré, že to bolo modré je vlastne 22 až 20. Ja som 95% preteku, buď mi nesvietilo, alebo som mal oranžové. Párkrát sa mi stalo, že keď som išiel za tým Vajsom a proste prišla zákruta alebo prišla malá húbka, takže proste on kým spomalí, ja kým na ňu nabehnem, tak sa to trošku o tie 1-2 metre posunie. No a vlastne v tom Šamborine sa stalo to, že ja som bol v balíku, ktorý bol od 5. po zhruba 12. až 13. miesto. Ja som ho dobehol, bol som v ňom, dlho som bol vzadu, ale proste naozaj od Gabčíkova sa začalo brutálne spomalovať, lebo sa išlo proti vetru. A ja som chcel sa dostať dopredu, ja som celý balík obehol, potom som bol na nejakej 2., 3. pozícii a vlastne dvaja chalani nás obehli, neobehli celý balík, obehli kvázi mňa ako posledné, ako mňa akože obehli a začali sa zaraďovať. Už toho prvého, druhého neobehli. Zaradili sa a po 20 sekundách za mňou prišiel rozhodca, modrá karta, zapískal na mňa, že proste, ale ja som videl, áno, ja som tam bol, ja som si bol toho vedomý, ale ako hovorím, že to bolo 20-30 sekúnd, ťažko povedať, ale proste, no, akože nedohada sa tam s ním proste, lebo proste však on sa rozhodol, on to takto videl, ja som videl, že som bližšie, ale určite nebolo to 5 metrov, nebolo to 10 metrov, bolo to akože naozaj, že dosť, ale som si vedomý toho, že to nebolo 20, ale hovorím, že strašne ma mrzelo to, že vieme všetci, že keď je takýto balík, tak ty keď sa raz rozhodneš to obehovať, ale respektíve predchádzať, tak proste musíš ich dať všetkých. Jo, jako ta nespravedlnost tam vždycky byla a já jsem to chtěl ještě zmínit z toho pohledu, protože jsem se bavil teďka po závodě zase po dlouhé době s Christophem de Keyserem, který dostal teďka v Sampeltnu 2 minuty penaltu. Áno, toho som videl vlastne hore na kom si stal. Což on by teda mimochodem taky asi bojoval jako fakt vlastně s váma. Áno, ja som ho registroval, lebo on má ten zelený trisuit. Jo. Takže ja som ho registroval, on ma vlastne v prvom kole dosť ťahoval a našťastie v tom druhom, keď ja som začal zrýchlovať, tak on začal spomalovať. Jo. No a právě mě to popisoval, že taky jel vlastně sám po dálnici asi 15 kilometrů, potom ho předjel nějaký borec a on, že jo, než se tam vytvoří těch 20 metrů, tak asi po 10 vteřinách k němu přijel rozhodčí a tím, že byl ještě v té červené zóně, tak prostě mu dal penaltu. Jako. No. Hele, kluci, jak se na tohle teda koukají jako rozhodčí, protože nějak, ty musíš předjet a zařadit se až jako po těch 20 metrech doprava? Nie. Nemusíš. Nesmieš sa zaradiť podľa mňa hneď, nesmieš ho zablokovať ako keby toho jazda, ktorého si obehol, ale kvázi ty keď ho obehneš, že dostaneš to svoje koleso pred neho, tak kvázi on už je zodpovedný za to, ale on má znova 40 sekúnd. Pri tých 20 metroch je to 40 a sa mi zdá, že sám Poltene nám povedali, že 45 sekúnd máme na to. 45, no. Takže akože 45 sekúnd je naozaj že veľmi dlhá doba, vieš, že to není, že raz, 2, 3, 4, 5, ale akože 45 sekúnd je fakt, že dosť. Přesně tak, no. Hele, je to hrozně složitý, jako za mě ty Race Rangery jsou super věc, která jako do budoucna určitě bude prospěšná,
ale prostě ti rozhodčí se s tím musí naučit jako nějakým způsobem pracovat a úplně ideální by bylo, aby to možná vyhodnocovala nějakým způsobem, že teďka umělá inteligence, která ti přesně řekne jako předjel před 10 vteřinama nebo 20, takže prostě pořád jako nejsiš vlastně v té červené zóně. Víš, že by to mělo být ještě na nějakým, měli by to mít na nějakým tabletu, kde to přesně bude spočítaný a budou vědět, kdo draftuje a kdo ne. No. Ja som sa minulý rok rozprával s tým chalanom, vlastne, ktorý vlastní tú firmu, respektíve ten, ktorý to vynašiel, respektíve akože ten, čo to robí, ten Rance Ranger. A on mi hovoril, že momentálne tú verziu, ktorú sme mali my teraz, tak už tam má normálne SIM-ky, respektíve SIM-karty a že kvázi on vie live si pozrieť. On mi aj ukazoval, lebo zaujímal som sa o to, ale mi povedal, že skrz ChatGPT mi to nemôže ukázať, lebo že sú tam proste všetky možné údaje. Že neukáže mi mena, ukázal mi anonymizovaný výsledok vlastne po pretekoch a on má normálne, on to mal aj nejak pomenované Bing alebo proste niečo, že koľkokrát si sa dostal za niekoho, zablikalo ti to na červeno a si odtiaľ vycúval, že si ho neobehol. Momentálne už má verziu, ktorá má aj GPS-ko, takže on si vie aj pozrieť miesta. Napríklad, vybiehali sme na diaľnicu a sme boli 6-7 za sebou a išli sme 5-6 metrov, no lenže vieš, tam ti stačí, že niekto nepozná zákrutu, prebrzdí ju, že ide strašne pomaly, ty si zrazu na ňom, vyšli sme na diaľnicu a znova sa to pekne natiahlo, vieš, že sú proste miesta na tých pretekoch, ktoré proste sa nedajú urobiť, aby tam bolo 20 metrov stále, občerstvovačky, pod kopcom, nejaké prúdke z jazdy, vieš, kde sa to proste, alebo aj v tom kopci, napríklad, akým som obehol toho Vajsa, tak akože, bola to minúta pomaly, lebo ja som si to pozrel na Garmine, že koľko je a keď som si pripočítal 45 sekúnd, tak som vedel, proste no, nepôjdem tam 500 W, keď nemusím, išiel som tak, aby som ho proste do tých 45 sekúnd tak LTT obehol. Hele jo, jako já jsem právě to už říkal Pavlovi, když jsme se včera ještě po tom, co jsme to dotočili a vypadlo to, jak jsme se ještě chvilku bavili a vlastně jsem říkal, že nevím, jestli těch 20 metrů tady v těchto velkých závodech, kde bude na startu 60-70 lidí, tak jestli to je úplně ta optimální distance. Ještě když ten závod je v nějakém zvlněném terénu, protože sám víš, jako prostě když najdeš do kopce, tak ty vzdálenosti se automaticky zcuknou prostě o 10-15 metrů. A od toho by tam mal byť ten rozhodca, ktorý sa neriadi, že striktne pravidlami, ale má nejaký cit pre to, lebo naozaj, že my sme išli cez tie dediny, tam sa to trošku zatočilo, respektíve sa to tam takto pohúpalo a zrazu som bol na ňom, potom som bol ďalej, bol som na ňom, bol som ďalej, no akože ono proste občas sa to stane, že ti to blikne, ale to neznamená, že vtedy hakujem, však ja som mal vyvesené nohy, vieš, že to není, že ja som si pomohol. On sa mi začal naťahovať, on mi začal odchádzať a ja som zrazu nemohol ísť tých svojich 320-330 W, ale musel som ísť chvíľku zase nejakú špicu. Hele, je to tak, no, já si pamatuju, když jsme spolu vlastně jeli poprvé, já jsem jel s tím Race Rangerem, to bylo na Ibize, že jo, mistrovství světa v tom long distance před 2 rokama, tak tam vlastně v kopcích, tam bylo 12 metrů, ale tam to svítilo pořád červeně, a rozhodčí to tolerovali. Áno. Což vlastně, co teďka zavedl Ironman, tak jako tam, jakmile se ti to rozsvítí červeně v té tak musíš předjet. Áno. Jo, to si jako fakt nedovedu představit aj v tomhle závodě, no, že to musí... A hlavne, keď si v balíku, ktorý má 80 ľudí a proste ide sa tam. To znamená až naozaj, že nesmie sa zaradiť, musíš obehnúť všetkých a tam akože to máš zrazu 450 W špicu a máš tam 6-7 ľudí pred sebou, no tak a ideš. Máš 4 minútky VO2 max. No jako bude to ještě zajímavý, no, tady ten vývoj, ale vlastně jsem zvědavý, no, jestli nakonec Ironman udrží těch 12 metrů, nebo prostě dají to na těch 20, ale fakt to by, myslím si, že potom budou muset omezit nějakým způsobem startovní pole, protože těch 60-70 lidí na startu a 20 metrů s Race Rangerama, tak to bude fakt šílený, jako no. Aha. Hele, no, tím se dostáváme teda, ještě vlastně jednu věc jsem měl, ty jsi teďka v Sampeltnu tak zbydlel v karavanu, Ondro. Chtěl jsem se zeptat, ty jako medailista z předešlého ročníku, tak nedostal jsi nějaký pozvání od pořadatele, že bys bydlel jako v oficiálním hotelu, nebo nenapsal jsi o to? Asi tak skôr, že nenapísal som si o to a hlavne som sa prihlasoval podľa mňa tak mesiac spred. Takže bolo to tak na poslednú chvíľku a ja som hľadal nejaké normálne ubytovanie, kvázi tam bolo všetko vybukované. Podľa mňa mali rekordnú účasť, že ešte tam nemali toľko ľudí. Mali akože rekord. Aj nás profikov tam bolo rekordne veľa, aj celkovo účastníkov. Takže sme zháňali nejakú takú možnosť. Moji rodičia si kúpili karaván minulý rok
tak začali chodiť akože aj samostatne, že chodia k vám tuto z Piešťan na Moravu a tak, takže majú to tam všetko pochodené. A vlastne využili sme to, že budú tam rodičia s karavanom, tak sme si my požičali takisto. Kolik tam bolo teda profíku na startu? Podľa mňa nás bolo okolo 40. No ale tenkrát, když jsem tam závodil v roce 2021, tak myslím, že jich tam bylo snad 70. Ano. Jak byl covid, jo, tak to všichni prostě jeli do Sunbeltu tenkrát. To si pamatuju, že snad rekord jako v profikách, aspoň vím, že jsem si říkal, to jsem tam dostal tu ránu do té pusy, kdy mi tekla krev celý závod pak, tak to bylo tenkrát, když tam bylo fakt jako 70 profesionálů, včetně Kínleho a jako pomalu celá světová špička tehdy. No, ty Ondro spíš myslel, jako, že měli vyprodaný i age grupy, že jo? Že vlastně v tom... Áno. Jo. Aj tie side eventy vlastne, čo tam boli, lebo však oni vlastne tam mali už pomaly od piatku program. Jo. Ale za mě vlastně jako hrozně hezký závod, já jsem tam teda jel poprvé a musím teda říct, že aj to, jak se jakoby nějakým způsobem chovají k těm profíkům, tak za mě jako jeden z nejlepších závodů, no, protože... Ako za mňa takisto, ja si myslím, že to je jeden z veľmi pekné akože prostredie, krásna cyklistika, pretože sú tam aj roviny, sú tam aj kopce, aj nejaký zjazd, proste je to zábavné, není to 45 tam, 45 naspäť, respektíve není to ani niečo klukaté, že zaláhneš, musí sa postaviť alebo niečo, že naozaj veľmi pekná cyklistika. Ten beh je taký trošku nudnejší, tam vlastne dlho bežíš po tej hrádzi, aj tam aj naspäť, že tam skoro nikoho nevidíš, v centre je pár ľudí, ale akože sú to 2 koliečka, mne to docela aj rýchlo ubehlo, takže to prostredie tých pretekov je veľmi pekné a čo sa týka organizácie, tak vlastne oni to organizujú, ako sa mi zdá, že jedna rodina, že sa tomu naozaj že venujú a tá Nina vlastne je fakt, že super. Ja som vlastne teraz, keď sme skončili a videl som, že tam je chvíľku čas pri vyhlásku, že tam stála, tak som bol za ňou sa opýtať, že teda by som mal záujem štartovať už aj budúci rok a že by som chcel teda zabezpečiť ubytovanie, tak mi povedal, že není problém, že len treba napísať. Takže myslím si, že s týmto budúci rok nebude problém a teda pravdepodobne budem štartovať. No tak super, vidíš. Zlepšuješ si jako tu kvalitu toho závodu, no, protože loni jsi tam jel vlakem snad kolem. Áno. Si pamatuju, teď už si měl karavan. My sme bývali síce cez Airbnb na takom byte, ale tým, že sme mali malú a mali sme postielku, kočár a takéto veci, tak manželka išla s malou autom, s pretekovými kolesami a tak, a ja som vlastne išiel s bicyklom vlakom, lebo však mám to asi 2 hodiny z Bratislavy. Tak on ten vlak je docela takovej pohodovej, takže... Áno, akože to bolo práve, že super, akože ja som sa vôbec nesťažoval ani nič, takže lepšie ako riešiť nejaké náhradné auto, respektíve si požičiavať, keď je tu takáto možnosť. Jo. No a tím jsem se chtěl dostat teda k té aktuální zprávě, že dneska ti v 15 hodin přišel mail teda z T100, jestli bys nemohl startovat teďka v sobotu v San Francisku. Tak Ondro, ty už s tím máš zkušenost z loňska, protože jsi startoval na Ibize. Áno. Tak pojď nám možná úplně takhle ze zákulisí říct, jak to vlastně probíhá tady v téhle soutěži, protože myslím si, že to je možná ta série, kde jako k těm profíkům jsou úplně jakoby nějakým způsobem nejvíc takový vstřícní a prostě starají se o ně vlastně od prvního do posledního, bych řekl. Jo? Tak co všechno tam od nich máš zajištěný, nebo co si musíš zařizovat sám? Tak vlastne tým, že idem takto na poslednú chvíľku, tak vlastne došiel mi mail okolo 3:00, ja som im hneď napísal, že áno, že mám teda záujem, že idem teda vybavovať Estu, aby som mohol ísť do Ameriky, začal som zháňať letenky, tak z toho minulého roka môžem povedať, že som mal vlastne zaplatenú nejakú časť nákladov, čo sa týka toho presunu, že som sa vedel vlastne na tú Ibizu dostať, vlastne, že mi zaplatili kvázi letenku plus ešte nejaké náklady, ako je transfer, taxíky v rámci toho pobytu, že keď som chcel ísť na bazén a naspäť a vlastne hotel. Oni majú vždy nejaký hotel, ktorý majú kvázi k tomu preteku, že rezervovaný pre tých atletov a tam mám dohodnuté, že odkedy dokedy tam môžeme byť, to máme zaplatené, plus keď chceme byť dlhšie alebo prísť skôr, tak máš nejakú zvýhodnenú cenu. Takže toto je super. A hlavne napríklad
teraz neviem ako, lebo ešte stále ako kvázi sa to rieši, že vyzerá to tak, že budeme letieť v stredu a v pondelok pôjdeme naspäť, ale ešte stále sa to kvázi rieši. Ale z minulého roka môžem povedať, že to bolo, že ja som došiel na letisko, už som bol prihlásený cez Uber v ich účte, čo sa týkalo taxíkov, ja som si ho normálne objednal, nič som neplatil ja, proste išlo to ako keby na to PTO účet. Do toho došiel som na hotel, mali sme tam svojich mechanikov, tí boli takí trošku, respektíve aj ja som bol taký, že ja som si tam doniesol ten bicykel v tom bagu, ja som si od nich vypýtal na rade a sám som si ho tam zložil a vlastne všetci profici tam boli tak, že proste oni vedia úplne všetko o nich. Oni tam majú reťaze, prehadzovačky, kazety, všetko proste pre nich majú, že keď sa niečo pokazí, tak to vedia vymeniť. Že ja som si tam ten bicykel svoj normálne sám zložil, ja som si len vypýtal na radie, ale videl som, že proste mali sme tam tie feedback trenažery, také tie, čo si vlastne dáš dole predné koleso a máš vzadu len také tie dva válce, takže tie tam mali 5-6, že si vedel požičať. Ventilátory, masera, len si proste cez zdieľanú tabuľku si napísal čas, kedy chceš ísť ty, kedy je obsadené a tak, bazény. Mali sme WhatsAppovú skupinu, niekto napísal, že idem plávať na 9, zobrali si spoločný taxík a išlo sa proste na tréning. Takže naozaj všetko zabezpečené do posledného. Fakt vlastně ten název to PTO, to znamená profesionální triatlonová co jde o organizace, tak vlastně tak to nějakým způsobem jako sedí, no, že tam je fakt o tebe postaraný. Já si teďka nedávno jsem poslouchal podcast s Johnnym Brownem a ten říkal po olympiádě, že byli na nějakém cyklistickém kempu s týmem Sky a vlastně popisoval úplně trošku podobnou historku jak ty teďka, že přijeli na ten hotel a začali si s Alistrem jako skládat kola, víš? A že oni se tam na ně dívali, jako co dělají, víš? Že ti cyklisti, že tam vždycky je o ně postaraný, jako že to dělají mechanici, víš? Že vlastně vůbec nejsou zvyklí jako takhle si starat. Umývací kolesa alebo niečo, áno. Takže to je docela sranda, no. Každopádně, možná úplně takový nejvíc specifický je, že vy tam vlastně bydlíte všichni na tom stejném hotelu, je tam nějaký zázemí, tak jak to tam možná ještě probíhá, protože já jsem slyšel samozřejmě tam společný asi snídaně, tak jestli takhle třeba ti tam jako přijali a mohl si tam takhle jako s většinou povídat, nebo tak asi by som začal tak, že akože pre mňa je to taký, že splnený sen, proste ja, čo kvázi robím ten triatlon, pretože ma to baví, lebo a začínal som v 20 rokoch s tým triatlonom, ja som predtým hrával hokej a proste zrazu tam stojím na raňajkách a proste vedľa mňa sú chalani, o ktorých si otvoríš Instagram a keď sleduješ nejaký triatlon, tak každý druhý príspevok je niekto z nich z tej 20-ky. Takže akože pre mňa to bolo úplne úžasné na tom hoteli bývať s nimi a áno, akože sú to normálni chalani, sú to takí istí chalani ako vy dvaja, ako všetci my ostatní a je tam vidno nejaké rozdiely, proste niektorí majú ten talent a proste vedia si ísť aj niekde von a vedia si tam sadnúť, večer si dať možno malé pivo alebo niečo, vieš, že po pretekoch a niektorí proste že proste len trénujú. Akože z niektorých si tam robili srandu, keď sme boli na večeri, že proste, nenatáčajte ma, lebo som si nasrala do trisutu. Tak proste niektorí sú takí a niektorí sú proste, že sme sa dohadovali, že keď sme na Ibize, či ideme večer von niekam. Ale no, jako super zážitek. Já jsem se ještě rychle díval na vlastně loňský výsledky z té Ibizy a já nevím, jak to pojmout, ale možná, protože mně přijde, že ten závod je vlastně ještě o trošku jako vyšší level, víš, že ty jsi tam vlastně vyplaval snad 5 minut prostě za tou hlavní první skupinou a potom vlastně jsi to musel tak nějakým způsobem stahovat. Nakonec skončil z 15. z těch 20 lidí, že jo, co startovalo. Ale že vlastně, jestli můžeš jako ten pohled vlastně, jak jiná liga to je prostě tady oproti těm třeba závodům toho challenge nebo nějakého Ironmana prostě těm běžným, jo. Tak ako keď to tak vezmem, tak ako keby som zobral z každého challengeu, ktorý sa odštartuje, alebo Ironman, víťaza a toho dal na jeden pretek. Vieš, že proste máš tu challenge Šamorín, zoberiem toho zo Šamorína prvého, potom zoberiem toho z St. Poltenu prvého, zo Samarkanu, alebo odkiaľ sa štartuje toho prvého a proste naozaj je to tá najvyššia trieda
A hlavne som mal na Ibize asi smolu tu, že tam nebol žiaden iný slabší plavec, nebol tam ani Sam Long, ani nikto jemu podobný, s ktorým by som sa vedel aspoň potom o trošičku posunúť rýchlejšie na tej cyklistike. Ale tak pre mňa je úspech, že som sa tam dostal. Je mi jasné, že je to nechcem povedať, že náhoda, akože nie je to náhoda, lebo však asi takto nefunguje. Proste je tam nejaký systém, oni si ho stanovili a proste ja som sa tam prihlásil o to, aby som bojoval o tú divokú kartu. Niekto predo mňou povedal nie, no tak som ďalší na rade, tak som tam, akože proste bohužiaľ, taký je ten systém. A dostal som 2-3 minúty vo vode, ale tak neskončil som ani posledný. Obehol som ľudí, niekto povie, že som možno obehol niekoho, komu to vôbec nevyšlo, že to chcel zabaviť alebo tak, ale proste no, bol som tam a to už je to tak, no. No a možná teďka ještě k tomu San Francisku, tak on tam původně, nebo pořád je na startovce vlastně Sam Long, ale ten myslím jako nakonec nebude startovat, že jo, protože nevím, jestli jsi to slyšel, že se chystá na nějaký jiný americký závod a vlastně pojede jako náhradu potom tu francouzskou riviéru ve Francii až na podzim, takže ten vlastně bude chybět na startu, což možná pro tebe je trošku škoda, no, protože on jako slabší plavec. Zase na druhou stranu, když si vezmu ten loňský závod, tady z toho on vyplával skoro s tými prvými. Tak přesně, on tam vyplával skoro s prvními, protože to plavání tady asi bude hodně specifický, jednak je tam šíleně studená voda. Nevím, jestli máš informace, že budou povinný zase ty rukavice a návleky na nohy. Túto informáciu nemám, ale dneska už som volal Peťovi Vabroškovi, že či je nejaký zázračný a vedel by mi poslať nejaké veci, aby som to stihol. Takže tomu musím poďakovať. Vlastne dneska som s ním telefonoval a vlastne s Peťom sa dá povedať, že nie, že spolupracujem, ale že mi pomáha úplne od začiatku. Ja som iný neopren ako od neho asi ani nemal na sebe. Takže som mu volal a ideme skúsiť normálne cez Blue 70, cez Američanov, aby mi poslali rukavice, čiapku a topánky, pri najhoršom aj nový neopren rovno do Ameriky, aby ma to počkalo v San Francisku, keď už teda štartujem na tej testovke, že by mi mohli takto pomôcť. Tak to bude hustý, no. Já si myslím, že by ti to mohlo sedět, protože to je kopcovitá trať a myslím si, že tam budeš mít určitě větší šanci sjíždět závodníky než někde na rovinách, kde prostě nebude mít toho balíku, takže jestli někde budeš mít reálnou šanci, tak rozhodně tady mnohem větší než na Ibici, protože vyplaveš si myslím v kontaktu, jestli tam bude tak silný proud, tak ti tolik neodplavou. A ešte by som povedal, že minulý rok sa tam dosť vybiehalo z vody tak do kríža a potom vlastne bežali po pláži. Neuvidíme, či to tento rok už nejako obmedzia. Bo už som počul, že to začali robiť aj niekde na štartov a tak, keď je bojka šikmo, že sa rozbehnú po pláži a až potom skáču do vody, tak uvidíme, že čo urobia. Ale já jsem teda o tom... já jsem tady o tom slyšel, že vlastně ty instrukce oni měli takový, že mohli vylézt jako co nejblíž vlastně na té pláži, jo? Co nejblíž k tomu ostrovu, kde je vyhazovali, takže vlastně tohle bylo nějakým způsobem komunikovaný s nimi, takže to bylo logické, ano. Nebylo to nic proti pravidlům. Jo. Hele, já jsem se chtěl ještě zeptat nějakou osobní otázku, oni tam dost mluvili o tom, že jsou tam jako žraloci, tak nemáš tady z toho strach třeba? Ve studené vodě. Tak či nemám strach, akože dúfam, že PTO, keď tak ako sa postará o moju rodinu. Hele, já tady mám jako šílený strach vždycky a vím, že ta voda je tam... Tam ten Escape from Alcatraz, čo býva ten svet, akože taký ten triatlon je desiatky rokov a podľa mňa tam nebol žiaden útok žraloka. Hele, jasně, ale vím, že právě říkali, že ty vody jsou tam docela takový jako nebezpečný, že určitě si tam lidi nechodí zaplavat sami, ale naštěstí asi žádný útok tam ještě během závodu nebyl, no. No tak ako, dúfam, že keď bude mať neopren na sebe, že ma to trošku podvihne, keby náhodou, no. No to je právě horší, jestli tě spletu jako s tím tuleněm, víš. Aha, tak akože není som najchudší, ale akože no nevyzerám asi ako nemecký turista. Hele, Ondro, ještě jsem měl otázku. Ty jsi vlastně včera, když jsme natáčeli, tak si říkal, že víš, jako, jak natrénovat na 10 pod 30 minut bežeckou. Tak ako hovoril som, že momentálne by som chcel bežať nejakú 10 za 30 minút.
A mám to tak v hlave, že niekde na konci sezóny, pokiaľ nebudem zranený, by som si to chcel akože odškrknúť v tej svojej športovej kariére, no. No tak pojď nám povědět, jako, jaký je ten recept. Já jsem totiž viděl, že ty docela využíváš laktátoměr v tréninku. Ano. Tak jak s ním třeba pracuješ, nebo jaký jsou jako nějaký základní tvoje prostě postřehy z toho, nebo rady? Tak ja tu vlastne ten laktátomer používam na nejakú kontrolu intenzity hlavne. Osvedčilo sa mi to a hlavne napríklad aj teraz s nejakou zmenou toho počasia, že napríklad je oveľa teplejšie, tak som aj cítil, že kvázi, ako som behal rovnaké tréningy, povedzme napríklad 400, tak momentálne, ak sa začalo byť teplejšie, tak mi to trošku stúplo. Napríklad, že viem, že keď som behal na nejakom anaerobnom práhu, že som končil na nejakej hladine, že 3,8, niekedy 4, niekde to skočilo na 4, tak bolo to okolo trojkového tempa na 400, opakovanie 15-20 400, tak momentálne už by som mal laktať, že 4,5 po tej poslednej. Takže znížil som intenzitu napríklad o 2 sekundy na tej 400, aby som proste sa stále udržal v rámci toho pod tým anaerobným prahom. A potom vlastne povedal by som, že 2-krát týždenne som využíval ten laktátomer. Keď som chodil také tie vytrvalostné dlhé behy, aerobné, to som chodil okolo 3,20, 3,25 a vedel som sa udržať okolo 1,6, 1,8 s laktátom. A vlastne celú sezónu zimnú som chodil každý štvrtok, začínal som od nejakých 40 minút až do nejakej hodiny, niekedy aj cez hodinu súvislí. To bolo väčšinou okolo 3,30, 3,35 a vlastne potom, keď sa začali blížiť preteky, tak som to preklopil už napríklad na 3x5 km a to už bolo ostrejšie tempo, aj karbonové topánky a tam už som vedel sa udržať pod laktátom 2, 1,8, 1,7 a vedel som bežať okolo 3,20, 3,25, 5 kiláky. No, tak to je ta výkonnost prostě, na kterou asi si, jako když se dostaneš, tak prostě potom si schopnej bojovat o ty pódia, no, na závodě challenge. A hlavne ja by som povedal, že ja ten laktátomer hlavne využívam hlavne na tú kontrolu tej intenzity, takže spätne, vieš, že sa viem na to pozrieť. Ukladám si, mám to proste vždycky na konci tréningu, si to odfotím, ja používam Training Peaks, dávam to aj na Stravu proste, aby to tam bolo, aby to niekto videl alebo tak, ale vlastne ja si to odfotím, urobím si z tých 3-4 fotiek, ktoré koľko prúžkov miniem, si to hodím do Training Peaksu, aby som to tam proste mal uložené a keď sa na to spätne pozerám, tak proste viem, napríklad aj teraz pred tým duatlonom som rozmýšľal posledné 2-3 týždne, že čo mám ešte trénovať, respektíve, lebo však tréningy si robím sám, že čo som asi tak išiel minulý rok, no a keď som si to otvoril, tak som úplne presne videl, že 600 po 6, keď som behal tempom 3.05, 3.06, tak som mal proste takýto laktát a teraz som vedel, že ho mám úplne že rovnaký plus minus 0,1, akože ten prístroj má nejakú odchýlku, niekedy väčšiu, niekedy menšiu, ale proste vedel som, že som na tom dobre, utvrdil som si to aj v tej hlave a proste podľa mňa aj to je na tom takéto dôležité. No to je super, no, právě když takhle s tím jako dlouhodobě jako pracuješ a máš prostě už nějakou historii data, tak to si myslím, že je potom ten největší přínos, no, který ti to dá. Každopádně ty zmínil jsi teda 10 po 30 minut, že bys si chtěl zaběhnout teďka na podzim, ale chtěl jsem zeptat ještě, kolik třeba jako naběháš takhle týdně, nějaká průměrná kilometráž, kolik jako jsi schopnej odběhat? Momentálne je to menej, akože tým, že som išiel teraz 2 víkendy po sebe, 2 halfy, no tak teraz sa mi to ešte aj predĺžilo na ten 3. víkend po sebe, tak už tie posledný mesiac už by som povedal, že už to išlo dole, išlo to možno nejakým 80 kilometrom, 75-80, ale cez tú zimu, január, február, marec, tak to boli poctivé stovky. Takže išlo to cez 100 týždenne. No já jsem se chtěl dostat k tomu ještě, protože ty, kdy to bylo, loni nebo předloni, tak jsi vlastně skončil i na mistrovství Slovenska v maratonu, tak jestli jsi byl 2. nebo 3., že jo? A běžel jsi 4. Fakt 4. Bol som tesne za Beňou, hej, asi 2.24.01 alebo 2.25.01, tak.
To je slušný čas, navíc to běžel v Košicích, že jo, kde není úplně rychlá trať, tuším. A po dvojtýždňovej prestávke behu. Tak nemáš třeba ještě takhle cíle, jako ten maraton zaběhnout po 2:20? Akože áno, ale není to pre mňa priorita. Akože viem si to predstaviť, že napríklad na konci sezóny už sa mi nebude chcieť ísť nejaký triatlon alebo tak proste, že zmení ten tréning. Tým, že ma fakt, ako baví ma to behanie, určite viac ako plávanie, tak akože viem si to predstaviť, že keby sa mi takéto niečo podarilo, že mám splnený sen, čo sa týka triatlonu v lete, jún, júl, august, tak proste, že obetovať to a že september, október a proste niekedy koncom októbra, začiatkom novembra sa dá niečo takéto nájsť a zabehnúť niekde. No a že dostali jsme se tady k nějakým teda běžeckým cílům, tak jaký máš třeba ještě triatlonový cíle, protože ty jsi byl, že jo, několikrát vlastně v rotu v top 10, tak jaký je třeba tvůj jako takový nějaký vysněný triatlonový cíl, jestli to je fakt se probojovat tady do té série T100, anebo naopak třeba zkusit atakovat třeba top 10 na Havaj. Jestli něco takového máš. Akože ten Havaj je pre mňa niečo, že čo by som chcel raz skúsiť, ale pre mňa je to proste finančne niečo úplne niekde momentálne asi nepredstaviteľné. Ako myslím si, že ak by sa mi nejako podarilo sa tam prebojovať, tak v tom svojom okolí mám ľudí, ktorí by mi určite vedeli pomôcť, aj finančne, alebo takto sa tam nejako dostať. Ale ten Havaj je pre mňa momentálne skôr taký, nie že nepredstaviteľný, akože snívam o tom, ako však robím ten triatlon proste preto, lebo som videl Slovakmana v Piešťanoch a Havaj proste niekde v telke. Ale vlastne už dlho som nebol žiadneho Ironmana, čo sa týkalo tej série Ironman ako značky. Väčšinou teda chodím cez World Triathlon, akože cez Triatlonovú úniu, chodím toto PTOčkové, akože keď sa tam dostanem, chodím challenge a nejaké takéto naše, tieto Slovakmana alebo tak, ale tam je vlastne ten poplatok za tú licenciu, teraz to je momentálne, sa mi zdá, že 1200 eur. Možná víc. Akože má to určitú výhodu, že už sa človek len prihlasuje na tie preteky, ale ten challenge ja sa prihlasujem momentálne za preteky zadarmo, keď to tak poviem, lebo proste mám dobré postavenie, napíšem mail, či je voľná štartovka a proste som na tom preteku. Takže u mňa to stojí na nejakých kvázi financiách, respektíve na nejakom mojom rozpočte, no. Jasně. Ale dejme tomu nějakým delším horizontu, tak určitě tu Havaj by si jako chtěl splnit a akože či už ako age groupák alebo ako profík, akože asi áno, ale ja som aj na tým rozmýšľal, že ak sa mi zaradarí nejaká sezóna, ja sa priznám, ja to neviem, ja vôbec nemám nejaké že sociálne siete alebo niečo, mňa to ani nejako nebaví a ako prezentovať sa tam, ako však keď niekto chce, tak on sa o mne niečo dozvie, ale tu mám toto, využívam toto, lebo a proste niečo hovoriť, že toto mám, lebo niečo. Ja vôbec s tým Instagramom, respektíve takto neviem, nebaví ma to, neviem niekomu napísať, že prosím vás, dajte mi, ja neviem, to už je jedno, hoci čo si vymyslím, topánky, akože, lebo som. No ale ako ich odpoveď je, že máš síce výsledky, ale nás zaujíma Instagram, akože, no tak ako, no, čo sa mám na každom tréningu odfotiť, že behám v týchto topánkach? Tak ja na tréningy ani nenosím mobil. Ja mám, na ruke mám hodinky, na nohách mám topánky, strida a proste idem. Všetko si kúpujem, naozaj, akože všetko si kúpujem sám. Takže... Hele, je to přesně tak, Ondro. Já vlastně tady v tomhle s tebou jako nějakým způsobem souhlasím, souzním, že tady takovýhle jako spolupráce, kdy od tebe ti partneři jako čekají, že postuješ něco na Instagram, na ty sociální sítě, tak mně to je taky docela jako proti vkusu, protože mně přijde, že to může dělat v podstatě každý, jo? A vlastně na to ani nemusíš mít výkonnost. Zas na druhou stranu mně přijde u tebe, že ty jsi schopnej se dostat na takovou jako výkonnost, možná v průběhu jako ještě pár dalších let,
že potom vlastně ti partneři nějací mezinárodní, tak o tebe budou stát jako z toho pohledu, že kdybys byl schopný zajíždět tady prostě pódiový umístění třeba na závodech Ironmana, tak pro ně už je to potom tak zajímavý, že budeš jako přes vlastně ty stránky, přes tu obrovskou komunitu toho Ironmana jako vyfocený prostě v tom vybavení, který oni chcou prezentovat. A toto je to, čo som, napríklad nebudem konkrétny, nepoviem, že som sa s nejakou firmou rozprával, že proste, kto som. Tuto som na billboarde, tam som takto bol, obrovský, a že vlastne čo im ja ponúknu. No, ja vám viem ponúknuť môj výkon, akože viem, áno, dohodníme sa, ja s tým nemám problém, povedzte mi, chceme od teba po pretekoch, fotku, aby tam bolo vidieť toto, označ nás tam, alebo tak, ale akože ja sa nebudem fotiť, že toto používam a natáčať sa pri tom, ako bežím. Proste, však není som influencer, proste ani to neviem robiť, akože ja keď mám rozprávať niekde na kameru, tak akože pre mňa to není nič komfortné, akože nehovorím, teraz máme rozhovor akože ako kamaráti, ale ako keď ja si zoberiem telefón a začnem ti niečo nahrávať, ja nemám taký nejaký pompezný prejav, aby som sa tam cítil komfortne pri tom. No to je trošku rychle rostoucí doba, prostě co dřív vlastně bylo, přesně jak to máš ty, že sportovci byli financovaní jenom vlastně na základě těch výsledků a ta reklama byla z těch fotek čistě a nějakých jako médií, tak dneska prostě se všechno tlačí výkonnostním marketingem, měří se to prostě konverzema. No to máš followerov, koľko to vidí a tak, no, akože ja, toto je to. Hovorím, a ja som teraz sa s niekým rozprával, že proste, že čo viem ja ponúknuť, tak ja som proste povedal, no, som vicemajster sveta, akože však tí ľudia ma vidia, tá komunita slovenská, respektíve dobre československá, však to je pár tisíc ľudí, akože netvrďme si, že však celé Slovensko 5 miliónové má taký triatlonový trh, jak možno nejaké jedno nemecké mesto, že proste tu si tí ľudia nekúpia bicykel preto, lebo ho má Ondrej Kubo, že akože, čo ja ti tam akože poviem, že tu si ľudia kúpia bicykel preto, lebo je v Zlave, lebo ti kamarát robí v tom obchode a dá ti dole DPHčku alebo niečo, akože proste tak to bohužiaľ je, akože no, ja ti ten bicykel nepredám, lebo ho jazdím ja. Takže akože tu naozaj, že keď som si zháňal bicykel, tak proste bolo pár ľudí, že mi dal mi niekto mi dal peniaze, niekto mi dal proste, že proste pár ľudí sa našlo, že mi proste dali peniaze, ktoré si oni zarobili s tým, že oni chodia do roboty a proste pomohlo mi to, že som si kúpil časovku, mám ju dodnes, akože proste tak to bohužiaľ je, no akože neprídem do obchodu, nepoviem, že ja som Ondrej Kubo, budem vám jazdiť na bicykli, dajte mi vašu časovku, ešte 10 000 na rok a vám sem dojde 40 ľudí si kúpiť, lebo ma na nej uvidia. Hele, no, jak říkám, no, já si myslím, že prostě se musíš prosadit výkonnostně, pokud to nechceš jako tlačit rádoby jako influencersky přes sociální sítě, tak se musíš prosadit jako výsledkově na nějakém mezinárodním poli, aby o tebe stály prostě ty značky samotný, jo? Že samozřejmě přesně jak říkáš, různí dovozci jako na Slovensko asi prostě od tebe prostě nebudou čekat to, že ty jako tím, že budeš jezdit na jejich produktech, tak tím toho oni prodají prostě víc na tom Slovensku. No, že prostě ja som není Sagan, že vieš, že tuto Sagan jazdil na Specializoch a prostě to tu ideš v Bratislave na Hradzu a tu S-Works si len tak fičia, akože prostě to tak není, no. Přesně tak, no. Hele, Ondro, za mě asi poslední otázka ještě. Ty si, jak dlouho už seš táta? No teraz dcera má 2 roky a povedzme, že 2 mesiace. 2 roky. Tak jak se pro tebe změnil takhle ten sportovní život? Jestli to je nějakým způsobem těžší, nebo naopak jako to je radost prostě a občas ti to pomáhá i v tom tréninku? Tak ako pre mňa to je hlavne radosť a myslím si, že mi manželka veľmi pomáha. Kvázi možno jej slovami by som povedal, že tebe sa toho veľa moc nezmenilo. Takže akože našťastie môžem povedať, že tá manželka je v tomto úžasná. A čo sa týka, bavíme sa tu o triatlone, tak keď si povieme, že čo sa pre mňa zmenilo, tak napríklad pre mňa sa zmenilo to, že v zime už nie som toľko na trenažeri doma, ale snažím sa chodiť von. Že proste keď je tá dcera doma a tu spí alebo niečo, tak jej tu nebudem 3 hodiny hučať na trenažeri.
že aj posledné dva roky som v zime trávil veľa času vonku, no ako nebol som ani nikde na sústredení počas zimy, že kvázi som doma a veľmi mi to vyhovuje. Proste nemám nejako narušený ten stály, ten tréning, že proste sa mi to nemení, že proste raz som tu, raz som tam, ale proste celú zimu si idem konštantne, to na čo som zvyknutý, trénujem rovnako a teda dúfam, že sa mi vyhnú také tie škôlkarské sopliky a tak, akože z toho mám trošku strach, že v budúcnosti, keď tá dcera začne chodiť do školy, tak tie deti ľubia nosiť také chuťovky zelené tuto a potom sa to prenáša na tých rodičov. Já jsem se právě chtěl zeptat, protože jsme to rozebírali s Tomem Řenčem, že když jsme ho měli nedávno v podcastu a ten přesně tohle říkal, no, že možná jako tu 1-2 rýmy přes zimu tak jako má navíc, no. No, možná ještě jako spánek, no, jestli se nějak jako u tebe změnil tady ten rytmus. No, asi môžem to povedať, dúfam, že sa nič nestane. Ja mávam tréningy ráno o 6:00, že už som v bazéne väčšinou teda, a ja keď dojdem domov, tak tu sa ešte spí. Takže ja keď od 6:00 do 7:00 plávem, 7:40 viem prísť domov z tréningu, v obývačke si dám, alebo teda v kuchyni si dám potichu raňajky a niekedy sa mi ešte podarí prituliť sa na polhoďku do postele. Takže to dieťa je akože fakt, že sen, ona ako ročná, polročná, rok a pol, akože vedela 8:30 stávať, takže také niečo, keď sme my niekoho počuli, že 4:30 o 5:00 mu stáva dieťa a že už nespí, tak moja Zuzka to radšej ani tým mamičkám nehovorila, lebo vždycky sa bala, že jej ublížia, akože proste také dieťa si za odmenu. Tak to je super, no. Že ste to takhle vychytali. Poviem, že nakaz v zime, keď už teda akože fakt, že bolo zlé počasie a bol som na bicykli na trenažeri, tak som si to vždycky vedel načasovať tým, že ona po obede spí 1,5 až 2. Tak normálne, že som vedel, že sadol som si na trenažer, sama si už vedela sadnúť na nočník, vycikala sa, napila sa, ja som mal nachystané veci, po 15-20 minútach som vedel zísť dole z trenažera, dať ju na balkón, v zime normálne spávala vo fusaku na balkóne, dal som mu na balkón spať do postele, 1,5, 2 hodiny som bol schopný točiť na bicykli, zobudila sa, zliezol som z bicykla a akože super. Takže vedel som aj takto, no. Mám aj pár videí, keď normálne, že hodinu bicyklujem doma, ohradku, ktorú sme kúpili pre dieťa, takú tú plastovú vysokú, tak vlastne fungovala tak, že my sme prestali ohradzovať dieťa, začali sme ohradzovať môj priestor. Takže ja som sa dal za ohradku, aby náhodou mi nevbehla pod bicykel, alebo aby na ňu nefúkal ventilátor a vlastne ona sa hrá po celom byte. Ja ju vidím a vedel som takto s ňou. Vídaš. Praktické rady pro triatlonisty. Áno. Neviem, jak by to zvládali s nejakým druhým, tretím, ale akože zatiaľ toto prvé je to malý anielik. Hele Ondro, tak moc děkujem. Přejem asi hodně úspěchů teďka v San Francisku, no, budeme to sledovat. Pavle, nekomentuješ náhodou? Nekomentuju, už jsem komentoval teď Šamorína a dám si chvilku komentátorskou pauzu, že chci mít taky čas někdy odjet normální dlouhé kolo a tak podobně. Počkej, ale musíme se dívat, že jo, v sobotu. No já se budu rád dívat, ale vždycky se kouknu z mobilu a ne, že někam musím dojíždět a být tam 5 hodin a pak nestihnu trénink, to vždycky jsem z toho jako vyfrustrovaný, no. Je to náš jako s dieťaťem, no. A nevíš, Ondro, v kolik je tam start teda přesně? Podľa mňa o 6:00. Ráno. Áno. To ešte žraloky spia. To je pravda. Každopádně San Francisco to bude velký posun docela, to je západní pobřeží, takže tam... No, ja som sa pýtal před GPT, že koľko nám bude trvať let. Takových 90 hodin. Ideme cez, keď sa nemýlim, kde to mám? No a já spíš jako přemýšlím, kolik to bude u nás našeho času, to bude někdy hezky odpoledne, no, někdy kolem 4., 5., 6., tak to určitě budeme sledovat, no, v sobotu. To je ideální. Takže uvidíme. Každopádně to bude na Eurosportu, takže pokud se kdo bude chtít dívat, tak Eurosport. Takže max. Je to 9 hodín.
9 hodín je časový posun. Jo, takže v 15 hodin. Tak to je příjemné. Jo. To už bude po kole. Už by si mohol zliezať z bicykla. Teda kecám. Ty jsi říkal v 6 start. Áno. 9 hodin, kolik to je? 9:15, no? 15 hodin, takže ve 3 odpoledne. Super, Ondro, a budeš startovat ještě za mě poslední dotaz v Pontevedře? Áno. Distance, jo? Áno. Super, tak se uvidíme tam na místě nejpozději. Tak tam sa vidíme najneskôr. Hele, tak jo, držíme palce, hodně štěstíka v sobotu a díky moc za tady ty postřehy, dojmy a rady. Ďakujem, Ondro. Ďakujem aj ja za rozhovor. Díky. Čaute. Zatím.